Odkiaľ ho máš, mami? Tak prosím ťa, to som vyhrala pred 10 rokmi v tombole na hasičskom plese. Fakt? Ja sa nechcem vydávať v mŕtvom zvierati. A Zlato, to nie je mŕtve zviera, ono už... Takto, ide ti to veľmi pekne k líčeniu. Lenže všetko je inak, ako som si predstavovala. Hlavne sa nestresuj. Je to tvoj deň, áno. Mami, vôbec to nie je môj deň. Všetko je tak, ako chcete vy, nie tak, ako som chcela ja. Zlatinko, prosím ťa, nemôžeš to urobiť. Vieš, že ma v krivom roznesú na kopytách, keď pôjdeš bez toho. Vieš to? Až mňa to strašne svrbí. Nie je tam nejaký štítok? A dosť! A dosť, moja zlatá! Ani slovo vďaky. Od rána tu okolo teba beháme ako postrelené. A ty stále frfleš. Prosím ťa, obleč si to bolero a nechaj si ho na sebe, dobre? A ty dohliadni, aby si ho nechala na sebe. A ja idem triediť koláče s Polinkou. Peťa, nerob to. Tak ma poškrapí. Normálne sa na to vykašli. Na čo? Ešte to môžeš stopnúť. Nemôžem. Ja už to nevydržím. Peťa, ale ani ja. Veď toto je úplne divadlo. Ty klameš samu seba. Aj tak máš rada Šimona. Peťa, prosím ťa, normálne si to daj. Ježiš, tam niečo! Čo to je? Fuj, asi to tam nakladlo vajíčka, sú to nejaké chrobaky. Nemám niečo na chrbte. Ježiš, Peťa. Čo? Ty si úplne vyhádzaná. Čo, nie? Hej, máš tam také kľáky. Vyhoď to. Nie, vyhoď to. A kde? Neviem. Von, pod stromy. Dobre, rýchlo.